Myslel slovenský dejín je to to isté, čo od pároči charakterizuje všetky opredivé národy. Zachovať si solidný politický základ národného života, ktorým je jedine samostatný štát. Slováci ako prví zo všetkých stredoeurópskych národov sa dopracovali takej organizácii spoločenstva, že to znamenalo formu vtedajšej štátnosti. Narodil som sa 13. augusta 1925 v dedinke Kriviany, okres Savinov, ale moja rodina pochádza z Dietvy. Prvý kresťanský obchod s myšleným tovarom bol Ďuricov, potom k tomu pridal krčmu a zvolil ho za richtára. Prakticky celý život ostal starostom obce, takže náš dom bol strediskom inteligencie celej Turíckej doliny. V 25. prišiel som na svet ako prvý syn. Na toho bol hrdý, samozrejme, ako každý otec. Tak staral sa o rodinu, ako mohol, až do krízy 35. rokov, keď ja už som začal chodiť na gymnáziu do Prešova, to bolo najbližšie. Po druhej triede gymnázia ekonomicky to našim nevychádzalo, tak si otec spomenul, že on má právo poslať syna na gymnázium do Krakova. Išiel tam, dal ma zapísať. My sme už aj prešli, celá rodina, vtedy sme boli 4 deti, do Polska, čakali sme v Mušine a 3. septembra som mal nastúpiť do Krakova. 1. septembra Hitler prepadol do Polska, tak otec nás balil a poslal na Slovensko. No. A tak sa stalo, že ja som strátil rok, lebo som nebol zapísaný. Až potom cez strička Salesiana ma prijali do Šaštína Salesianské súkromné gymnázium. A tým som na miesto Krakova išiel na západné Slovensko a tam sme mali takých učiteľov, čo nás vedeli vzbudiť aj kňazské povolanie. Po 5. triede som požiadal, chcem sa stať Salesiánom. Išiel som do noviciátu svätom Benediku v 44., keď začínalo povstanie. Som spravil prvé sľuby a už ako Salesián som išiel do Trnavy, kde bol posledné 3 roky gymnázia a pedagogické kurzy, aby nás pripravili na Salesián. V 47. po maturite predstavili si ma, vybrali ako jediného, aby ma vyslali na štúdia do Talianska, vlast Salesianom do Blaska. Roboty som mal vyše z počiatku, keď som skončil štúdia, som vyučoval teológiu, pomáhal aj filozofiu a sledoval politické vedy. Najprv vo Viedni a promoval som v Padove, kde som už potom bol riadnym profesorom teológie. Ale keď po mojej promocii v Padove ma dekan fakulty pozval, či by som neprišiel robiť asistenta. Práve to, že ma pozvali na fakultu politických vied. A to preto, lebo už som mal pekný rad publikovaných vecí zo slovenských dejín, aj v taliančine, aj vo francúzčine, aj v nemčine. Dekan tej fakulty založil pre mňa nový vyučovací predmet
politické dějiny východní Evropy. Pro nich východno znamenalo všechno, co bylo pod ruským vplyvem. No. Lebo my nejsme východná. Takže jsem mohl právě v rámci mojich studií, pro které jsem v nejkratších termínech získal, tak docenturu, jako aj doktorát třetí, aj riadnu profesuru a katedru spravili pre mňa behom 4-5 rokov, ako, keď som začal ako asistent. Máte k dispozícii pekný plat, máte k dispozícii žiadne o štátne príspevky na zvláštne študijné projekty. Slovom, človek môže robiť najväčším pohodlím všetko, čo tento predmet vyžaduje. Preto som si mohol dovoliť v rámci mojich východových štúdií najlepšie preniknúť do slovenských dejín. Kde som išiel po archívoch, tak pre najnovšie, ako aj pre najstaršie dejiny. A niečo bolo, sa to zbieralo. Mám tu teraz práve, začnem uzbradovať, neviem, najmenej 15 000 fotokopírovaných dokumentov týkajúcich sa slovenských dejín. Na tomto základe som prišiel k záveru, ktorý tu na Slovensku je ešte cudzí. Najvýznamnejšou politickou osobnosťou slovenských dejín bol bez pochyby slovenský kráľ Rastíc 846-870 má aj schopnosti, aj čas vládnutia, lebo to bol prvý Slovák, ktorý založil štátnosť a tak ju rozvinul, že všetky tri tedajšie, my by sme povedali, mocnosti pokladali ho za partnera na svojej úrovni. Rastíc mal odvahu aj kapitálne, my sme povedali, že si mohol poslať posolstvo pápežovi do Ríma. Na to sa tu nemyslí. Vtedy to znamenalo najmenej 300 ľudí vybaviť na dlhú niekoľko mesačnú cestu s veľkými darmi, zlata, drahá, komu a tak ďalej, preto aj s vojenskou strážou a tak ďalej. Keď mu pápež nemohol vyhovieť, choď to bol veľký pápež, Mikuláš I, lebo prečo? Nemal tam, veríme, vtedy nevedeli, že existujú nejakí Slováci. Kým sme nemali, on otvoril, to bola prvá vec, ktorú v Ríme, ktorú vzbudil pozornosť. Ale sa nevzdal, vedia, že okrem rímskej stolice je aj druhý Rím. Tak sa obrátil na druhý Rím. Už aj preto, lebo nielen potreboval učiteľa, ktorý by jeho slovenskému národu hlasali kresťanské náboženstvo v jeho slovenskom jazyku, ale potreboval oporu veľmoci proti tretej veľmoci germánskej ríši. My si nevedomujeme, že aký politický rozhľad mal ten slovenský kraj. Musel poznať celé dejiny súčasné, v akých sa nachádzal a musel mať už nahrobenie na to také bohatstva, že sa dá rešpektovať. Ďalšie osobnosti potom sú tí, čo ho imitovali, pokiaľ sa dalo. Thank you.
dnes dochádza k deformácii výkladu zmyslu a podstaty slovenských dejín. Je to veľmi závažný problém, najmä u národa, ktorý ešte nemá celkom vyvinutú sieť a obsah školstva, najmä teda to znamená, že osnovy, ktoré by jasne prezentovali výklad slovenských dejín, tak ako, je, ako sa skutočne odohral. A preto je táto otázka pre nás veľmi dôležitá, preto sa spýtam pána profesora, čo si on myslí o tom, že sa deje s týmito našimi dejinami z hľadiska tejto deformácie. V normálnych, dlhodobo upevnených štátoch takáto otázka prakticky nejestvuje. Vyskytuje sa to iba vo vzťahu k štátnym útvarom, ktorí nemajú ešte dlhé trvanie. A preto historický štátov, ktorí sa cítili vznikom týchto nových štátov, ukrivdení na ich historickom vlastníctve stratených území, pochopiteľne sa usilujú vo svojich dielach presvedčiť svet, že tie nové štáty nemajú svoje vlastné dejiny. Tomuto sa netreba čudovať, ale čím dôkladnejším štúdiom dokázať a rozšíriť aj do zahraničia fundovaný obraz nového štátu s jeho historickými koreňmi. V našom prípade nebezpečné je to, že národ po získaní alebo obnovení svojej štátnosti nechal historické inštitúcie všetkých stupňov v rukách tých istých osôb, ktoré boli do funkcií vymenovaní predošlým režimom, ktorý pokladal tie inštitúcie za svoje ideologické pracoviska. Na školách slovenské dejiny sa nevyučujú nielen dostatočne, ale absolútne nedostatočne. Lebo na to chýbajú tie najzákladnejšie predpoklady, tak z personálneho, ako aj z materiálneho ohľadu. Chýbajú nové učebnice a chýbajú noví učitelia. Základy nášho národného charakteru pokladám najmä to, čo väčšina cudzích aj mimo európskych pozorovateľov. V zahraničí som sa vždy usiloval pozbudiť mojich talianských, nemeckých, francúzskych aj zámorských priateľov a známych, ktorí prejavili záujem cestovať do vtedajšieho sovietského bloku, aby navštívili aj Slovensko. Väčšina z nich po návrate konštatovali, že ich prekvapila slovenská otvorenosť, vľúdnosť, ústretovosť voči iným, ktorá sa prejavuje ochotou všemožne pomôcť aj celkom neznámym ľuďom v tom, čo práve potrebujú, tam mnohí zabúdajú, že takéto pozitívne vlastnosti môžu mať aj svoju dôležitú hospodársku stránku, hlavne v raste turistického ruchu. Veď každý sa rád vráti tam, kde sa dobre cítil a doma bude o tom rozprávať mnohým ďalším ľuďom vo svojom domácom prostredí. Za najdôležitejší zápor súčasnej slovenskej spoločnosti pokladám nezáujem až odpor voči základným občianským záujmom a povinnostiam. Pre drvivú väčšinu slovenských občanov napríklad
základné právo a povinnosť použiť svoje volebné právo. Je, voči tomu masa Slovákov je až nepochopiteľne indiferentná. Ďalším našim národným nedostatkom je neschopnosť či nevôľa náležite sa organizovať. Toto je pre mňa najväčšia slabosť dnešnej slovenskej národnej pospolitosti. Sme ako taký rozviazaný snop, po ktorom každý si môže šľapať ako chce. Chýbajú nám regionálne a celoštátne združenia občanov určitého povolania, určitých osobitných kultúrnych, náboženských a iných záujmov, ktoré v iných štátoch dosahujú aj značnú sílu pri ovplyvňovaní verejnej mienky. Na Slovensku aspoň ja nepoznám žiadne podobné združenie, ktoré by malo pevnú organizáciu, prítomnú v desiatkách a stovkách slovenských obcí a miest, ktorý by mohol prejaviť organizovanie mienku desiatich až 100 aj viac tisíc kvalifikovaných členov. Toto našej spoločnosti úplne chýba. My máme tu vraj 3600 rozličných spolkov a organizácií. Ale každý to zároveň si ochráni a nestýka sa so žiadnou inou podobnou štruktúrou. Toto znamená rozkúskovanie a nemožnosť, keby také vyhlásenie, možno teraz sa o to usilujem Matica Slovenska, už sa blíži k 30 tisícom členov a má niekoľko 100 miestnych organizácií. Naša perspektívna národná budúcnosť závisí od dvoch základných podmieňovateľov. Prvým z nich je čo najhĺbšie poznanie vlastných dejín od najväčšej časti občanov. Lebo bez toho faktora je takmer nemožné vštepiť do rozhodujúcej väčšiny občanov živé národné povedomie a z neho vyplývajúcu národnú hrdosť, ktoré pomáhajú takým spoločenstvám prekonať aj najtvrdšie skúšky, pred ktoré ich historický vývoj môže postaviť. Toto musí dosiahnuť, ako som spomenul, národný školský systém. Ale pretože sme počtom relatívne malý národ a štát, druhým rozhodujúcim faktorom vždy býval a zostáva konkrétny záujem väčších susedov a hlavne v našom geopolitickom priestore v danom čase rozhodujúcich veľmocí. Bez týchto dvoch faktorov perspektíva národnej budúcnosti je vždy neistá a ohrozená. Nie len naše, ale aj európske dejiny nás učia, že všetky, ale najmä mohutnejšie spoločenské útvary prežívajú a mohutnejú, kým si čo najvernejšie zachovajú základné idei, ktoré podmienili ich vznik. To platí aj o národoch a štátoch. Náš národ
vznikol z ideje slovenskej štátnosti od 7. storočia a upevnil sa prijatím kresťanstva. Bolo to práve kresťanstvo, ktoré mu umožnilo zachovať si národnú identitu aj napriek takmer tisícročnému obdobiu, v ktorom bol pozbavený svojej štátnosti. V súčasnom historickom období najväčšie je ohrozený práve tento základný faktor nášho kresťanstva.